Košičania sami rozhodnú, do čoho chcú investovať peniaze za parkovanie. Ide o unikátny projekt, ktorý je jediný na Slovensku. Obyvatelia rezidentských lokalít môžu navrhnúť, ako si predstavujú ďalší rozvoj svojho sídliska. Príjmy z parkovného môžu použiť na obnovu zelene, inštaláciu uzamykateľných kontajnerovísk, opravu chodníkov, zlepšenie verejného osvetlenia či výstavbu ďalších detských ihrísk a športovísk. Rezidenti môžu od 1. júla posielať svoje podnety e-mailom, prípadne poštou priamo na magistrát mesta. Vyhodnocované budú 2-krát ročne. Spoločnosť EEI v súčasnosti platí magistrátu fixnú ročnú sumu 516 000 eur. Ponovom bude mesto inkasovať zhruba 1 000 000 eur zo všetkých parkovacích služieb, a to bez toho, aby mala akékoľvek prevádzkové náklady. Táto čiastka sa tak vráti do konkrétnej lokality a bude slúžiť jej obyvateľom.